Drahí členovia salesianskej rodiny, priaznivci Don Boska, aj tento rok tu máme Vianoce. Chcem vám v tomto čase popriať, aby Boží syn, ktorý prišiel na tento svet, ktorý nám prišiel priniesť svetlo, ten Boží život, aby mohol vstúpiť do našich domov, do našich srdc, aby sme sa nechali ním pretvárať. Otvorme naše srdcia jemu a tak sa staneme potom aj my darom pre druhých. Prajem vám naozaj pokojné, veselé, šťastné Vianoce.